Čaute! Film Avengers Infinity War je úspešne za nami a ako už určite viete, zanechala za sebou neuveriteľne veľa nezodpovedaných otázok. Jedna z nich je jednoznačná. Kde sa sakra nachádzali Ant-Man a Hawkeye počas toho, ako Thanos nakladal na zadok Avengerom? Naozaj si myslíte, že sedeli v domácom väzení s náramkom na nohe? To, čo robil Scott Lang, a.k.a. Ant-Man počas, alebo tesne pred udalosťami Avengers Infinity War, nám môže ukázať film Ant-Man a Wasp. Ten sa do slovenských kín dostane už onedlho, presnejšie 5. júla. Ant-Man a jeho nová spoločnička Wasp pocestujú do ríše zvanej Quantum Realm. Vydajú sa tam hľadať dávno stratenú manželku Henka Pima, Janet Van Dyne, ktorá sa kedysi zmenšila na subatomickú veľkosť, čo ju v tomto svete uväznilo. Ako sme sa dozvedeli v prvom Ant-Man filme, Quantum Realm je paralelná dimenzia, do ktorej sa dá dostať pomocou kúziel alebo Pimových častíc. Práve vďaka týmto časticiam sa môže Ant-Man zväčšovať alebo zmenšovať. Tak Pim, I actually heard what happened to you. You opened up the Quantum Realm. That's when this crazy creepy ghost who like walks through walls and stuff stole your tech. Táto mysteriózna ríša je spojená s nekonečno veľa alternatívnymi svetmi a univerzami. A práve vďaka nej by mohol Ant-Man vo filme Avengers 4 zachrániť všetkých hrdinov, ktorí sa rozplynuli po Thanosovom lusknutí. Už prvé fotky z natáčania filmu Avengers 4 hovoria jasnou rečou. Ant-Man bude veľmi dôležitou postavou. Spolu s pôvodnými Avengermi a Captain Marvel sa vydajú hľadať všetkých hrdinov, ktorí sa vo filme Infinity War rozplynuli. Jedna teória dokonca hovorí, že sú všetci títo hrdinovia uväznení vnútri Soulstone, vo svete zvanom Soulward. A práve prostredníctvom Quantum Realm by sa mohol Ant-Man a ostatní dostať do tohto sveta, aby mŕtvych hrdinov zachránili. Každopádne ešte predtým, ako bude Ant-Man vo filme Avengers 4 zachraňovať všetkých mŕtvych, si užijeme film Ant-Man a Wasp.